Dobrý deň, prajem, volám sa Martin Urmanič. Vzdelaním som politológ, aj keď mám druhú časť svojho vzdelania z verejného zdravotníctva, ale to len preto, že istá časť mojej kariéry bola aj v tomto sektore v zdravotníctve, ale k tomu sa možno dostaneme. Ale v zásade hlavný záber mojej profesionálnej kariéry a môjho fungovania v priestore podnikania je politický marketing, príprava volebných kampaní, komunikačných procesov, návrh špeciálnych komunikačných vízií. A toto všetko vlastne klienti, ktorým dodávam túto službu, zužitkujú vo svojej dennodennej práci. K mojej profesii alebo k tomu, čo robím, som sa dostal cez moje vzdelanie. Ako som spomenul, som vzdelaním politológ, tak tam niekde tkvú základy a korene toho, že dneska robím to, čo robím. Bola to v zásade taká veľmi jednoduchá náhoda, kedy počas ešte môjho štúdia na vysokej škole jedna z mojich profesoriek prišla do môjho kolektívu spolužiakov a dala nám ponuku, že sa môžeme podieľať na tvorbe vtedy vznikajúcej databáze politických strán. Hovoríme o roku 1991, čiže vtedy vznikali politické strany a bolo to niečo nové. Neexistoval internet, ako dneska si niekto klikne a prečíta si všetko o politických stranách. Čiže bolo to naozaj niečo nové. Keďže ja som nebol nikdy ten, ktorý by chcel sa niekde viesť a nechať sa plynutím času dotiahnuť do nejakého neznámeho cieľa, ale chcel som ja ovplyvňovať svoju budúcnosť a svoju kariéru, tak som sa prihlásil do tejto skupiny, že to chcem robiť. A tak som sa dostal k politickým stranám, respektíve na tvorbe databáze politických strán. A keďže v tom čase to nebolo ako dneska, vtedy ešte nebol internet, že si človek klikne a vidí, aký je zoznam politických strán, aké majú svoje základné dokumenty, vtedy sme to mohli len zbierať všetko v písomnej podobe, tak som sa prihlásil do tej skupiny, ktorá tvorila túto databázu, lebo nikdy som nebol presvedčený o tom, že by som sa chcel nechať ťahať časom alebo prúdom diania niekam do neznámeho výsledku, ale chcel som ovplyvňovať svoju budúcnosť a svoju kariéru. A tu som cítil, že teda by som mohol byť možno niečomu prospešný. A tak sa nakoniec aj stalo, pretože sme sa stretávali s politickými predstaviteľmi konkrétnych strán, ktorých vtedy bolo na politickej scéne oveľa viacej, ako je dneska, myslím, tých aktívnych strán. A z jednej tej strany som dostal ponuku na spoluprácu, keďže sme boli hrdí politológovia. Vtedy to bolo veľmi nové odvetvie. A tam som začal pracovať, zistil som, že tá politická strana je de facto formálna skupina, ktorá vytvára nejaké produkty, nejaké hodnoty a už som pri tom zostal. Začal by som asi najprv tým, že aj jedna, aj druhá kampaň, čiže tá marketingová, aj tá politická, majú jeden základný spoločný bod a tým je to, že vo finále sa snažím osloviť nejakú masu ľudí v tej marketingovej obchodnej kampani, masu tých, ktorí si nejaký produkt kúpia, v politickej kampani masu tých, ktorí tomu danému politikovi alebo strane majú uveriť a následne mu vo voľbách vyjadriť podporu vo forme volebných hlasov. A v čom je to rozdielne, je to o tom, že tí politici sú viac pod drobnohľadom. Jednoducho politik, ak dá nejakú verejný prísľub, že toto urobím, keď ma zvolíte, tak po skončení toho mandátu, respektíve pred jeho tesným koncom, alebo aj počas neho, sú pod drobnohľadom istých skupín, či už voličských, či už občianskych združení, neziskových organizácií, ale aj médií a tí ho kontrolujú, či to naozaj urobil. Kdežto korporát tiež je svojím spôsobom pod kontrolou, ale trošku inou. A toto je ten základný rozdiel, že tie všetky prísľuby, tie komunikačné obsahy, ktoré hovorí ten politik, by mali byť založené na nejakej reálnej báze, že nebudem sľubovať niečo, čo viem, že nesplním. Respektíve, ak je to z dlhodobého hľadiska a ten prísľub a môže prekračovať až moje funkčné obdobie, do ktorého kandidujem, tak by som to mal pravdivo pomenovať a povedať, že toto je vízia, kde by som bol rád, kde by naše mesto, obec alebo štát boli, ale viem, že to neviem splniť za tie 4 roky, ale môžem urobiť všetko preto, aby počas tých 4 rokov to moje pôsobenie v politike tomu napomáhalo, aby sa to potom mohlo diať. Takže to je jeden rozdiel a jedno špecifikum. A druhé je to, že ten zákazník v tom korporáte, ak raz si obľúbi tú značku, alebo ten produkt priamy, tak sa v zásade k tomu stále vracia. A je schopný a ochotný aj odpustiť možno, že keď zmenia brand, alebo nevyšla zrovna nejaká šarža a tá
ten konkrétny výrobok je možno menej kvalitný alebo niečím iný, ako je on zvyknutý. Kdežto ten politik, keď raz zaklame, a hlavne teraz, keď hovoríme o komunále, kde tí ľudia sa doslova až priam, že poznajú politik so svojimi voličmi, lebo v takých menších mestách si dokonca tam priamo týkajú na tých mítingoch voliči s tými kandidátmi, tak keď zaklamú, tak môže sa im to veľmi nepríjemne vrátiť, či už vo forme následného ďalšieho nezvolenia, alebo aj takých nejakých osobných atakov zo strany voličov. Takže aby som to zhrnul, v politickom marketingu treba dávať veľmi veľký pozor na to, čo je obsahom, ktorý tí politici alebo tí kandidáti komunikujú, že nesmie to byť vždy len rozprávanie o vzdušných zámkoch, ktoré by tomu voličovi chceli ponúknuť, ale malo by to byť naozaj niečo konkrétne, niečo praktické, čo zlepší život toho voliča, pre ktorého alebo v ktorého regióne, v ktorého obvode kandiduje. S týmto sa stretávam relatívne často, že v tých kampaniách sa ma spýtajú tí kandidáti, že či si myslím, že oni sú vhodný kandidát. Ja tvrdím, že každý človek, ktorý chce ísť robiť politiku a rozhodne sa urobiť to rozhodnutie v sebe, samozrejme urobí ho asi aj so svojou rodinou, lebo je to istým spôsobom vzdanie sa tej konformity, anonymity za jeho dverami, už sa stáva verejnou osobou, už sa bude vedieť, kto je jeho životný partner, manžel alebo manželka, kto sú jeho deti, aké má zamestnanie, majetky. Proste už to nie je ten anonymný človek. Takže každý jeden, kto sa takto rozhodne, že chce ísť robiť tú verejnú službu, tak je pre mňa vhodný kandidát. Druhá vec je, ako je ochotný vstrebať všetky tie dovednosti, hovoria susedia Česi, ktoré politik má mať a ktoré by mal používať pri tom výkone tej svojej funkcie, že ako je ochotný počúvať, a to už je potom úloha poradcov, ako je ochotný ich počúvať, respektíve sa ich naučiť a potom aplikovať. No a tam sa meria úspešný a neúspešný politik. Keď je niekto presvedčený o tom, že on vie najlepšie všetko sám urobiť, tak v zásade to tak aj skončí, že možno vyletí, ale za chvíľku padne dole, pretože politik má robiť politiku. Politik si nemá pripravovať svoju stratégiu, potom realizovať tú kampaň. Na to má mať ľudí okolo. A to je vlastne tá moja úloha, že ja pripravím tú stratégiu na základe niečoho, to niečo sa volá dáta, napríklad z prieskumu verejnej mienky, zistím, aké sú nálady a podľa toho odporúčim nejaký obsah, ktorý on má komunikovať a zase sa určí, že ako ho má komunikovať. Či naživo, či v televízii, alebo cez facebookové kanály, alebo atď. Ďalších x kanálov komunikačných, ktoré sú. Alebo je potom politik, ktorý si to všetko chce robiť sám, ale ten to ďaleko časovo nedotiahne. Takže odpoveď je na to možno veľmi jednoduchá, ale zároveň aj veľmi zložitá. Od miery a ochoty politika, či už terajšieho alebo budúceho, počúvať svoje okolie, ktoré si vyskladá, to je vždy nejaký tím ľudí. To môžu byť akékoľvek profesie tam. Tam môžu byť aj odborníci na každú danú oblasť hospodárstva, ktorí mu radia o obsahoch a potom ten politik vyzerá, že sa naozaj všetkému rozumie, čo tiež nie je zlé, lebo politik nemá síce vyzerať ako vševedko, ale má vedieť adekvátne reagovať na rôzne otázky z celospoločenského diania. Tak tam sa meria tá úspešnosť toho politika. Do akej miery je ochotný si vyskladať dobre kvalitný tím, počúvať ho, ten tím, a samozrejme riadiť sa podľa rád, ktoré dostáva. Tím zase by mal akceptovať to, že ten politik je tiež predsa len nejaká osobnosť a jednoducho nemôže mu radiť a tlačiť ho do nejakej polohy, ktorá jemu nevyhovuje. Ja to teraz tak možno preženiem, že by vyšlo z prieskumu, že bolo by ideálne, keďže má dobrú postavu ten kandidát, tak, že by išiel iba v nejakých krátkých trenkách a možno aj bez trička na tribúnu a tam ukázal všetkým svoju fajn postavu a rozprával. No to sa proste do politiky nehodí. A hlavne, ak je trošku ostýchavý, no tak asi by to už vôbec neurobil. A ak nerešpektuje ten tím toho politika, jeho osobnosť, tak by ho do toho tlačili a presviečali, ale nie, treba to urobiť, lebo to proste ľudia, to je vidieť, že tu chcú vidieť pekne vyzerajúci politik, lebo sme tu žiadneho takého dlhé roky nemali a ešte aj super vypracovaný hrudník a ruky, no to bude fungovať. No nebude to fungovať, lebo ak sa ten kandidát necíti komfortne v polohe, do ktorej ho niekto namontoval, ale to platí aj pre všetkých budúcich lídrov v akejkoľvek oblasti, no tak on nezvládne tú svoju úlohu. Lebo to je svojím spôsobom tiež divadelné predstavenie. On
príde pred tých ľudí a niečo im rozpráva. To niečo je buď naučené, alebo tomu naozaj rozumie a hovorí to plynulo a možno aj obsiahlejšie, ako keď je to len nejaký úryvok z toho, čo mu povedali. Tak ak to nehovorí úprimne, ak to nehovorí, pretože sa v tom cíti dobre, no tak to bude vidieť. Nezvládne to jednoducho, lebo nie je vyštudovaný herec. Herec to zvládne, ak vie, že má sa do jednotlivých rolí vžiť. Politik má robiť politiku. Asi paradoxne tá úplne prvá, kedy som ja ešte vlastne nevedel, že budem robiť kampane, a to je kampan z roku 98, kedy sme vytvorili spolu s ďalšími ľuďmi, vtedy sme mali, ja neviem, ja si pamätám, asi 25-6 rokov, mám taký pocit, sme vytvorili takú skupinu a urobili sme kampaň, ktorú sme potom nazvali Dzurinda okolo Slovenska. On sa potom stal samozrejme premiérom dvojnásobným a to bola kampaň, kedy sa rozhodovalo, či Slovensko pôjde teda cestou, ako boli sme vtedy nazvaní, Madeleine Albrightovou, zahraničnou ministerkou Spojených štátov amerických, že sme čierna diera strednej Európy a či ňou zostaneme, alebo sa poberieme smerom k demokratickému vývoju. Takže bola otázka, že či zostaneme krajina vedená Mečiarom, alebo budeme krajina vedená nejakým novým lídrom. My sme teda vtedy chceli, aby to bol Dzurinda, lebo sme pracovali okolo neho. A nebolo to jednoduché, pretože my sme vytvorili tým, ktorý s Mikulášom Dzurindom obišiel naozaj, že celé Slovensko. Čiže to sa nevolalo len náhodou, že Mikuláš Dzurinda okolo Slovenska. Ale my sme boli traja bicyklisti, teda dvaja mladí plus Miki, keď ho môžem tak familiárne nazvať. A potom sme nabalovali na seba masy ľudí, ktorí k nám sa pripájali. A možno len teraz beží v hlave otázka, že teda prečo sme sa rozhodli práve pre bicykel. Tak bolo to veľmi jednoduché. Bolo to preto, že Miki bol známy tým, že on behal maratóny. Neviem, či už aj vtedy mal nejaké maratóny odbehnuté, myslím, že mal, ale minimálne bolo o ňom známe, že beháva ako blázon proste desiatky kilometrov. No, tak sme chceli práve na túto strunu to zahrať, že nejaký šport, lebo to bolo naozaj, že Miki a šport bolo ako keby jedno dokopy. No, tak si hovoríme, no dobre, ale tak keď budeme behávať, tak koľko zabehneme za deň? No, dobre, on možno 20 kilometrov, ale tak my taký nevytrenovaný 5 a sme hotoví. A spravíme dva také víkendy a vybavená celá kampaň. A tak nám napadlo, no dobre, ale tak bicykel však zase nie je až tak ďaleko od toho behania. Bicykel je takmer v každej rodine. Je to také ľudové vozítko. Tak sme to vlastne spojili a sme si vymysleli, že teda budeme jazdiť na bicykli. A teda podarilo sa to, lebo bicykel naozaj zabral. A dokonca ten bicykel, na ktorom sme jazdili, teda na ktorom som jazdil, ešte ho mám doma. Je síce s defektom, lebo keď sme mali tú poslednú etapu v Bratislave, na ktorej sa zúčastnil aj Peter Šťastný, neviem teda, či vašim divákom toto meno ešte bude niečo hovoriť, ale traja bratia Šťastný boli veľké hokejové legendy a práve Peter Šťastný bol jeden z tých, ktorí sa tak aj v politike angažovali, tak nás prišiel podporiť. Takže už len to bolo pre mňa taký veľký zážitok, že som vedľa tejto legendy československého, slovenského aj slovanistického hokeja mohol bicyklovať. Tak nás obišlo ten celý pelotón, nás obišlo také nejaké auto, aj si pamätám značku, ale nepoviem ju, a zrazu sa otvorilo okienko a také dve ruky držali obrovskú krabicu a takto z toho okna vysypali pripínačky, také tie, čo sa pripína na tabulu, nejaké poznámky. Takže tam boli stovky pripínačikov, ale to bolo tesne pred nami, čiže tam už sme nemali čo urobiť a už len zrazu bolo počuť, že jak sme to napíchali, jak sme to nabrali, jak sa na to napíchalo na tie gumy a sme s tým bicyklovali. Asi pamätám, že Peter Šťastný mi povedal, že mal si to tam nechať, ten pripínačik, alebo tie pripínačiky, lebo keď to vyťahne, mi to vyfučí. A keď je to tam pichnuté, že to ešte tak akože drží. No. Takže časť pelotónu nedošla, časť pelotónu došla, tam bola záverečná, nie, to bola predposledná zastávka, na taký skatepark v Petržálke. Odtiaľ sme išli na námestie Slobody pred úrad vlády a tam som ten bicykel potom odložil, už som na ňom viacej nesedel a teda dôvod bol ten, že už nebol čas, lebo sme tie voľby vyhrali a išli sme robiť iné veci. A druhý dôvod bol teda, že mi splasli tie obidve gumy a dodneska sú splasnuté. Takže možno mám doma historický bicykel, ktorý niekedy poskytnem Slovenskému múzeu, keď sa bude robiť nejaká výstava o tom, že kde sa lámalo to, že kam Slovensko sa koncom 90. rokov poberie, či teda zostane čiernou dierou alebo bude demokratickým štátom. Tie odporúčania, ako by mali komunikovať politici,
kopírujú to, čo sa deje v tom bežnom marketingu. Čiže ak je trendy nejaký konkrétny komunikačný kanál alebo nástroj, tak samozrejme aj tá volebná alebo politická kampaň by mala ísť aj tade. Samozrejme sú tam isté rozdiely a také drobné odtiene pri tom bežnom marketingu a pri tom politickom, ale v zásade by to malo kopírovať, a to z jediného dôvodu, lebo tá masa ľudí, ktorí sú konzumenti čohokoľvek, či je to reklama, alebo je to nejaký politický odkaz, sú zvyknutí na nejaký formát, cez ktorý dostávajú to, čo ich zaujíma. Takže učiť ich v tej nedlhom časovom úseku, lebo tá kampaň trvá oficiálne pár týždňov, hej, tak dobre, skúsenejší kandidáti začnú už rok pred voľbami, menej skúsení alebo takí váhaví pol roka, takí tí, ktorí si myslia, že to zvládnu za chvíľku, tak pár týždňov to robia. Ale stále, bez ohľadu na to, tá naozaj kampaň, kedy je pretlak tých informácií, že ľudia zrazu vedia, že tu tie voľby idú, lebo z každej strany sa na nich hrnie niečo, okrem toho, že chodte voliť a patrí sa to, tak aj ponuky tých jednotlivých kandidátov, tak sú zvyknutí na nejaký formát, ktorý oni používajú, a ten by sme mali dodržiavať, lebo nechceme ich vychovávať za tento krátky čas, že teraz tu máme nový vynález, tak poďte ho používať. No to si môžeme dovoliť v dlhodobej kampani a zase na nejakom produkte, ktorý môže byť tým pádom aj jedinečný a svetový, že ako prvý použil nejakú novú platformu na komunikovanie, ale zrovna politika asi nie je priestor na skúšanie nejakých nových postupov v marketingu. Osobne ja som nie veľký zástanca robenia politiky cez sociálne siete, špeciálne teda asi sa bavíme v tejto chvíli o Facebooku, lebo tam asi najviac tí politici sú aktívni. A to z toho dôvodu, už som to tu viackrát povedal, je to absolútne neosobné zo strany politika smerom k voličom a naopak od voličov smerom k politikovi, oni určite majú medzi sebou preteky, že aký to má dosah a lajky a šérovania a podobne. Ak mám aj 1800 lajkov, alebo neviem, či to je veľa alebo málo, ale to už je dosť, to ešte neznamená, že som práve oslovil 1800 voličov. Lebo mne sa to môže páčiť, ale toho politika buď má zlú politickú stranu, tak ho voliť nebudem. Ale to konkrétne, čo tam práve povedal, mi ako keby hovorí z duše. Áno, súhlasím, že keď to povie 20 krát po sebe, to, čo si aj ja myslím, tak asi ma chytí. Ale prečo nemám rád teda komunikáciu iba cez Facebook? Teda prečo nemám rád tento druh politiky je preto, že tí politici veľmi rýchlo spadnú do toho, že komunikáciu cez sociálne siete začnú považovať ako svoju hlavnú aktivitu. A ja som to v úvode hovoril, ja si myslím, že politik má ísť medzi ľudí. Tam má s nimi hovoriť. Áno, keď príde do kultúrneho domu, bude aj plný, tak tam bude dokopy, že 350 ľudí. Tí prídu domov, tak povedia, že bol to super meeting, takže je to krát 2, takže sme pri 700 ľuďoch. Statusom na Facebooku osloví, že takto za minútu, alebo jak sa to začne šíriť, za hodinu, že tisíce. Ale teraz je otázka, je poslaním politika šíriť niečo, alebo je poslaním politika reálne robiť politiku a vplývať na procesy v danom buď rezorte, alebo v štáte, alebo proste vo funkcii, kde je, na zlepšovanie podmienok života ľudí. No myslím si, že toto druhé má byť. No a tu prichádzame k tomu, prečo to nemám, druhému bodu, prečo to nemám osobne veľmi rada, nie som z toho nejaký nadšený, je to, že oni urobia status, alebo videjko, alebo niečo proste tam dajú a majú pocit, že dneska som práve spravil politiku, takže mám vybavené. No nespravil ju. On má tú politiku robiť 24/7. A ten status na Facebooku má len upriamiť pozornosť voličov, občanov, nejakú skupinu ľudí, že práve niečo vykonal. A keď sa teda pýtate, že ako by mala vyzerať správne, tak si myslím, že politik by si nemal robiť sám spravovať sociálnu sieť. Mal by mať na to tím a ten tím by mal byť viac členný. Mal by tam byť určite manažer toho profilu. To znamená niekto, kto ovláda nástroje Facebooku, lebo tí, čo ho používajú, lebo myslím si, že nie všetci vaši diváci sú na Facebooku, lebo už sú na iných platformách, ale teda
tí, čo ho používajú, vedia, že sa tie pravidlá a nastavovania dosahov menia takmer na týždennej báze. Proste Facebook je tak nastavený, že stále robí nejaké updaty a to politik nemá šancu sledovať. Čiže má tam byť manažer sociálnej siete, ktorý ovláda tie technikálie toho Facebooku ako takého, alebo tej sociálnej siete. Má tam byť dobrý človek, teda človek kvalitný a so zručnosťou vizuálnej techniky, to znamená fotografie, kamery, že má urobiť dobrý produkt, dobrý výstup. A potom tam má byť dobrý speechwriter, niekto, kto to, čo chceme popísať, napíše tak, že je to zrozumiteľné, že pre cieľovú skupinu, ktorej to práve adresujem, je to podľa jej nôd, proste podľa jej chuti a nie je to také, ako jemu napadne, keď ho niekam vezú a teraz tam niečo naťuká. Konkrétnym príkladom tohto je napríklad bývalý premiér Matovič, ktorý to, čo mu napadlo, to tam napísal. Áno, chvíľku sa to všetkým zdalo, že je to cool. Hej, ale na druhej strane viete si predstaviť premiéra nejakého seriózneho štátu, že takto komunikuje? No neviete. My si každý si povie, že a sme pri tom, čo som hovoril aj pred chvíľkou o tom, o tej hrdosti na Slovensko a nehrdosti. Chvíľku to je cool, teda pre niekoho je to cool, ale zároveň povie, že Slovensko nie je dostatočne obrandované pre mňa, aby som tu žil. No tak ale keď som ochotný akceptovať, že politik, ktorý je tam zvolený, komunikuje tak, čo mu napadne a napíše tam čaute, decka, viete čo, dneska som mal takú cool skúsenosť a ja sa vám tu s ňou o ňu podelím, no tak takto asi nemala vyzerať komunikácia. Ale paradoxne, ľudia tam dávali lajky a možno to boli aj práve takí, ktorí odišli, lebo to Slovensko nebolo cool. No tak ale keď premiér je cool, tak aj Slovensko by malo byť cool. Ak Slovensko nie je cool, tak aj premiér by nemal byť cool. Tam je proste spojitosť a nesedí mi niečo potom, že prečo niekto odišiel a takéto správanie akceptuje. No a posledné, čo chcem povedať k tomu, ako by mal vyzerať ten tím, mal by veľmi citlivo zvažovať, čo je potom v tých komentároch. To je napríklad jedna z nevýhod sociálnej siete, že tam tí voliči môžu ísť komentovať. Čo by bolo v poriadku, keby tam komentovali pod vlastnými menami, teda pod vlastnou identitou a komunikovali by slušne a k veci. Ale ak tam nabehne nejaký troll a začne tam proste používať vulgarizmy, ktoré sú úplne od veci, len preto, aby poškodil tej danej politickej osobe, len preto, že on volí niekoho iného, tak to už nie je v poriadku. A preto ja napríklad aj odporúčam klientom, že by nemali, respektíve, že majú zákaz čítať komentáre, lebo ad jedna to zabera strašne veľa času, veď ak je tam 100 komentárov, tak to proste na pol hodinu čítania. A na každý má samozrejme nutkanie odpisovať. A to už je úplne že zle. Ale mali by dokázať tí členovia toho tímu vyhodnotiť tú celú diskusiu, ktorá tam je a poučiť sa z nej, že to, ten ďalší post má byť možno buď kratší alebo viac konkrétny, že tam nemá dávať videá, lebo ľudia možno tam napíšu, že mňa nezaujímajú vaše videá, lebo keď si ho pustím a odíde mi polovička mojich dát, ktoré mám. No tak dobre, OK, tak keď chcem osloviť ľudí a viem, že na budúce si ma nepustí, lebo moje video je strašne dlhé a zožere mu polku dát z paušálu, no tak dám tam iba fotografiu. Buď reálnu, alebo nejakú súvisiacu s témou, ale budem sa zameriavať na ten obsah. Ale toto všetko musí vyhodnocovať ten tím. A teraz, jak sa o tom rozprávame, tak vidíte, že je to normálne jeden veľký proces, ktorý zaberá čas. A teraz sa zase vraciam k tej mojej otázke. Má politik tam si manažovať Facebookový profil alebo má robiť službu pre verejnosť? No ja si myslím, že to druhé. Takže toto nechajme na ľudí, ktorí sa tomu rozumejú, ľudia, ktorí sú od toho aj platení, a sú ale v tom dobrí a sú profesionáli. A politik nech už teda len dáva tie základné rámce. Možno povie, že tak dneska nebudeme hovoriť o tejto téme, ale o tejto, lebo on to tak nejak politicky cíti. To je v poriadku. On to môže politicky cítiť a má na to samozrejme právo, lebo je to jeho profil. Ale to všetko okolo toho, o čom som tu doteraz rozprával, to by mala robiť skupina ľudí, takzvaní pracovníci sociálnych sietí.